Banská Bystrica má celkom peknú plaváreň, čo poviete? Banská Bystrica sa hrdí fantastickou plavárňou. Áno, je však pravda aj to, že každoročne ju dotuje sumou asi 800 000 eur zo svojho vlastného rozpočtu. Táto suma by sa dala zoptimalizovať, keby sa nám podarilo niečo také, ako som videl napríklad v Sníne. Obyvatelia Banskej Bystrice by mali zľavnené vstupné, a tí, ktorí nie sú Bystričania, by zaplatili plnú hodnotu vstupenky. Logiku to má v tom, že rovnako ako pri parkovacej politike, tým zvýhodňujeme Bystričanov, na ktorých mesto Banská Bystrica dostáva peniaze z podielových daní a vyberá si od nich aj miestne dane. A tí, ktorí nie sú z Banskej Bystrice a dneska im rovnako dotujeme vstupenku na plaváreň, na tých Banská Bystrica nedostáva žiadne peniaze. Samozrejme, že by ich možno prišlo o niečo menej, ale my k tomu nemáme žiadne konkrétne dáta, takže my nevieme povedať, aký by bol dopad na výber vstupného. Napíšte mi do komentárov, čo vy si o tom myslíte.